Mariana Kotlebu. Milí priatelia, prosím, ukludnite sa, ukludnite si. Každý svojím spôsobom má svoj názor, sme v demokratickom štáte, môže si ho vyjadriť. A srdce mi nedá neprivítať ľudí, ktorí toto slovo, tento dar svätých bratov zneužívajú na šírenie nenávisti, neznášanlivosti a zloby. Takíto ľudia nikdy v Devíne vítaní nebudú, a sú to dnes medzi nami. Čiže vítajte tí, ktorí prišli spomínať na problémy, ktoré majú v Banskej Bystrici, sa dajú riešiť aj ľudskejším spôsobom. Presne vidím v tom, čo sa tam deje, paralelu k tomu, čo sa dialo vlastne pred druhou svetovou vojnou v Nemecku. Nie je jedno, že máme protokol politický a nejaké pravidlá, ale pre týchto ľudí u mňa takéto pravidlá nepatria. Nie som členka žiadnej strany, čiže si myslím, že môžem to slobodne a voľne povedať. Týchto ľudí ja tu v Devíne podporovať nebudem, ale bude tento pán pozvaný aj na budúci rok a teda Matica by chcela takúto akciu organizovať priamo na Devíne, tak ich odmietnem.